Vieš čo, ja si myslím, že skoro každý môže byť solista, kto si to trúfne. Sú ľudia, ktorí, keď ich oslovím, či by to nezaspievajú, tak ako povedia, ja ani náhodou. A sú ľudia, ktorí povedia, že kľudne áno. A sú takí, ktorí by povedali, že ja by som to aj chcel, a ja mu poviem, vieš čo, ešte to pocvičíme. Toto verím, že Olge sa vráti hlas a že bude môcť povedať aspoň záver. Čo nemá hlas? Olga je Nemá bez hlas, hlasu. úplne. Olga nemá hlas. Ale veľmi zle. Zvládneme ešte jedno? Nie. Dobre, viacej nejde. Vítajte. Ale ako náhle si ty máš radosť z toho, že spievaš, tak automaticky ten výraz tam máš. Pianko. Na začiatku prišlo veľa detí. Do 30 detí prišlo. To bolo ako ťažké až. A mal som tam tri svoje malé deti. 5-ročná Katka, 2-ročná Marina a ročná Klára. Marinka Mesarošová nám tiež pomohla. Tá nám vlastne aj dohodila vtedy mladú našu gitaristku Danielku, ktorá s nami už ale teraz nehrá, veľmi talentovanú. Takže to mi odpadol veľký kameň zo srdca, že som ja nemusela hrávať na gitaru. Tereska Baroková, jasličkové sme robívali spolu, tá nám pomáhala. Zuzka Naďová. A ešte si pamätám Katka Janečková, keď sme ešte rozmýšľali, či sa dať do toho. Potom po tých prvých začiatkoch vlastne taký Miško Miškovič a ich rodina, to je asi jedný z najstarších členov, ktorý najdlhšie, až do dneska, ako veľmi. Čo spievame na omšiach, tak nám je jedno, že čo je to, keď je to dobrá vec. Kto doniesie nejakú chválovú pieseň, alebo ja tým, že som už taký starší ročník a vyrastala som vlastne povedla, ako C-čko fungovalo, tak my sme aj sa stretávali a mám muža, to je brat dirigenta Fera Horváta. Čiže ja poznám C-čkarský repertoár, dokonca ja som začínala v C-čku. Takže C-čkarský repertoár je pre mňa takou veľmi bohatou studnicou, mnohokrát až takou výzvou, na ktorú ešte nemáme. Aj kapucini nás veľmi inšpirujú, majú spustu krásnych piesní a keď si ich dáme do správnej tóniny, tak sme schopní ich aj spievať. Tým, že ja milujem tú harmóniu, tak máme aj také akapelové, také zo starej hudby, čo som buď niekde začula, alebo mi to niekto poslal, alebo som sa dostala k nejakým notám. Napríklad ten Otče náš z koncertu. To je srdcovka. To, že spievame už toľko rokov, to je strašne cítiť, že my fakt ako nemáme problém nejakú vysúkať z rukáva. Vieš, ten repertoár už strašne to cíti, že sa máš o čo oprieť, že už čosi je v tých ľuďoch akože hlboko už naučené, že to už nie sú nové veci pre nich a že máme naozaj ten repertoár tak široký, že sa to dá. Pochopme vzácnosť týchto dní. Poťahni, výborne, dýchaj poriadne. Pochopme vzácnosť týchto Opri sa do toho. S tým bratom Marekom sme začínali, s Ondríkom sme fungovali, Jožko Konc,
Deško tu bol chvíľu. Veľký význam pre nás zbor mal aj páter Jozef Bicák, Jeremy. Jožko, ten zase bol vnímavý, že potrebujeme aj na niečo hrať. Pomohli nám kúpiť kláves. Gitara pribudla jedna, druhá. Hneď bola motivácia zase lepšia. No, Stanko si prežil takú tú pubertu, fakt. To bolo ten čas, tak som hovorila, že ten zbor, že bolo veľa mladých, veľa detí, veľa mladých, takej tej mládeže v takom tom veku, takom ťažkom aj, však vaše deti. Nech sa nám darí, že mať v sebe blízko, nech je nám spolu stále tak blízko, čo viacej chcieť. Veríme v lásku i máte. A teraz, čo tu máme, brata Nora, Majka, tak to je raj na zemi. Ja neviem, my si máme strašne dobre. My tu nachádzame naozaj ten domov. Proste my tu chodíme ako k Otcovi, nášmu nebeskému Otcovi a zároveň, kedykoľvek potrebujeme od týchto bratov nejakú oporu, tak my ju tu vždycky nájdeme proste. Ja som takto nemyslel. No. Ako to si dá? Cukor. Ďakujem. To mi budú teraz ruky. Pekné. Ako tá Ty to vieš? vykladaj a ja to tu budem aranžovať, dobre? No a nechcem zabudnúť ani na Peťka Tomšu. Lebo keď Peťko Tomša tu bolo dvakrát. A keď prvýkrát odchádzal, že ho prekladali, tak som plakala. Peťko má takú charizmu k ľuďom. Proste sa strašne ťažko človek lúči s niekým, keď cíti takú materinskú nehu až z neho. Slnko náš brat, prinášaš krásny deň. Že tak málo. No, vieš, tým, že my nie sme zbor, kde by som ja povedala, tak ty môžeš v tomto zbore byť, ale ty už nie, lebo ty nevieš spievať napríklad. Ako v živote som nikomu nepovedala, že ty nevieš spievať. Pretože som sama bola svedkom toho, ako niekto, kto na začiatku vôbec nevedel spievať, sa behom rokov vypracoval tak, že sa stal oporou nejakého hlasu. Pre mňa je podstatné, že niekto chce spievať. A niekedy mi stačí aj to, že niekto chce byť s nami. Keď nevie spievať, tak to nevadí, pretože vždycky si dá pošepkať, že teraz spievať celkom tížko. Vieš, a my sme šťastní, že je s nami, pretože veľa iných dobier cez neho, cez tohto nášho člena k nám prichádza. Za tých 20 rokov sa v našom spevokole vystriedalo veľa detí. Viacerí zostali spievať verní dodnes. Srdečne vítame všetkých našich bývalých spevákov. Rada by som privítala aj priateľov z Bratislavy. No tak my sme sa snažili, aspoň teda v lete, tak nazvali sme to, že sústredenie. Tak bolo to vždycky, že aj možnosť niečo sa naučiť, že pospievať trošku. Ja som vždycky chcela aj to, ale samozrejme hlavne byť spolu a zažiť aj niečo pekné, vieš, do prírody ísť a tak. No a vlastne prvé také sústredenie sme zažili až v 2001 roku. A od toho roku, každý rok sme proste boli. Už niekoľko rokov dozadu spievame Krížovú cestu cečkarskú, čo Fero Horváth zložil. Tak to boli nácviky, to sme u nás doma nacvičovali do začiatku. Teraz mám pocit, ako keby ten kláštor dával stále väčšie a väčšie možnosti, že už tak aj tá jedáleň je stále viac podobná obývačke, vieš, proste. My všetci ako sme tu, prosíme teba, tvoja láska, radostná svieta. Že meno Pána
spievame na rodinných svätých omšiach. To nie sú detské sväté omše. A som veľmi šťastná, že bratia to aj tak vnímajú. To znamená, že proste tam tá celá svätá omša je zmysluplne vedená aj pre všetky vekové kategórie. Aj my dospelí sa dokážeme tešiť a porozumieť mnohokrát aj tajomstvá cez jednoduché veci, ktoré sa ukazujú deťom. A bratia vždycky povedia ešte aj veci, ktoré zase my potrebujeme počuť. A preto som šťastná, keď v našom zbore sú všetky tieto vekové kategórie. Keď ten zbor nie je zložený len z detí. Keď tam spievajú aj ich súrodenci, aj ich rodičia. Ja som to aj povedala na tom koncerte, že naozaj akože našim zmyslom je spievanie na svätej omši. Kedykoľvek počujem ja zozadu, že ľudia spievajú, tak vtedy som naozaj rada, lebo vtedy si uvedomím, že teraz to má zmysel. Lebo tí ľudia spievajú. V tejto chvíli chcem v prvom rade poďakovať Máťovi Brownovi, pretože bez neho by ste ten zážitok nemali ani len stotinový. Veľmi vám ďakujem, že ste aj pre mne urobili takú obrovskú radosť, že som mohla zažiť s vami tento krásny koncert. Ďakujem. Chceme poďakovať našim dvom najkrajším ženám v zbore, ktoré naozaj tie roky s nami prežili a umožnili nám, aby sme sa mohli podieľať na takom krásnom diele, ako je spievanie. Takže ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujem. Neviem, či to dobre nazvem, ale mal som pocit, že po tom 15. výročí, alebo proste, keď ten zbor má takých tých 15 rokov, to taký, proste bolo veľa detí, veľa mladých. Rodičia po omši za nami chodili a nemáte nejaké CDčko a naše deti by sa to chceli naučiť aj doma, aby si to mohli spievať lepšie na omši. Ale títo ľudia by chceli to, čo my tu spievame, že nenahráme to. No a tak začala taká kalvária trošku, lebo zistili sme, že aj kresťanské štúdia ako chcú za to také peniaze, že mali sme pocit, že to nemôžeme dovoliť. A potom Majko Kapucín s Máťom Brownom povedali, že mi to nahrajú. To bolo fantastické. Ja som sa aj tak ponúkol, lebo však veci máme, verze kde, takže niečo nahráme, môžeme nahrať. Tak sme v podstate už len zbúchali nejaké tie termíny nahrávania. No, bol to kúsisko roboty, to trvalo aj 2 roky vlastne, sa to tak ako rozťahalo, lebo však človek nemôže kedykoľvek, bratia nemôžu kedykoľvek, priestory tiež neboli. Tá doba utekala, že v podstate sa to nahrávanie natiahlo na tie 2 roky. Ale tak si myslím, že sa urobila ako dobrá robota a teda kvalitná práca. A potom ja ani neviem, že čo sa vlastne stalo, že my už ani nemáme čo nahrať, že už teda nahraté z našej strany je všetko, že teraz to treba dať všetko dokopy. A tento čierny Peter ostal v rukách Majka Kapucína, no. Tak sme mu to nezávideli a... Možno sa to tým časom sa to tak už posúvalo, ako keby tak do zabudnutia to CDčko, že ten materiál ostal niekde na harddisku nahratý, ani sa s tým nerobilo. A preto som rád, že aj toto výročie tak znovu vyprovokovalo celú túto prácu, že oživiť to, dotiahnuť to do konca a zhmotniť to v takomto CDčku. A bol taký skvelý, že si proste nakoniec našiel na to čas, dal to dokopy celé a keby len dal dokopy, ale on tam toľko nádherných nuancov vylepšil. Tak som sa tak snažil zachovať ten charakter kostola, ten prirodzený hál kostolový a tak, aby tí ľudia proste, keď si to pustia, to CDčko, tak nech spoznajú ten zbor, že to je proste zbor, ktorý spieva tu v kostole, že to nie je nejaká sterilná štúdiová nahrávka. Ja som sama veľmi prekvapená, to CDčko sa strašne príjemne počúva. My si ho púšťame doma aj ako podmazlen proste. A tam nie je pesnička, ktorú by sme mali chuť, že a toto preskočíme, lebo tá ma otravuje, alebo že táto až tak nevyšla. Proste každú jednu ide to a no. Chcem, ako vám teda, ako káčkárom, že tiež to je vlastne taký ten darček pre nás, ako z tej vďačnosti, toto CDčko a teda, že každý potom dostane po 2 takéto CDčka. Viete všetkým, ktorým to patrí, všetkým, ktorí ste tu a ďakujeme za vás, Pánu Bohu. Amen. Taký
Tak, gratulujem 20. výročiu Spevokolu a dúfam, že vám to bude ešte tak dlho dobre spievať. 5-krát viac toľko rokov, ako si zažilo doteraz a takých skvelých členov, usmiatých, šťastných. Veľa dobrých akordov a do zdravej lásky, Božieho požehnania. Tak želám, aby na 120. výročie Káčka tu bol fantastický koncert, aby tam hral minimálne 100 členný spevokol. My máme dokonca pripravenú pesničku na budúci rok, na výročie, keď bude mať Káčko 21 rokov. My im vtedy zaspievame, keď má dievča 20 ročkov, treba ju vydať. Prajem im, aby to vydržalo veľmi, veľmi dlho. A ja si myslím, že to aj vydrží, pretože tí ľudia, ktorí sú tam, sú tak nadšení tomu, že si myslím, že sú odhodlaní obetovať tomu veľa voľného času a to je to dôležité. Káčko, všetko najlepšie k narodeninám. Všetkým priateľom, známym a ešte ďalších veľa desaťročí spevu nášmu dobrému Pánu Bohu. Veľa profesionálnych spevákov a hlavne detských spevákov. Veľa nových talentov. Dúfam, že pritiahneme svojim spevom mladších, že sa k nám pridajú a že to postupne prevezmú, lebo my už starneme a obávam sa, že už dochádzajú nám sily občas. Všetko najlepšie, Káčko. Aby mali ešte sily k ďalšiemu spievaniu v ďalších rokoch a aby mali nových členov, aby boli takí zapálení pre spievanie, aby nás aj svojou prítomnosťou tak obohacovali na omšiach. A máme vás radi a ďakujeme vám. Aby nachádzali vždy talenty, aby tie talenty vedeli rozvíjať. 20 rokov, páni, všetko najlepšie. A nech Káčko prežije aj nás. Ďalších veľa rokov pekného spievania a nech nám to dobre ladí aj naďalej. Ďakujem, že som mohla byť súčasťou takého niečoho a že môžem spievať. To je ťažká, to má 4 kg, to nevydrží održať. Aby sme takto spolu vydržali ešte veľa rokov a aby niekto maminku vystriedal, aby niekto mladší, aby bola konečne šťastná. Presne tak. Milé Káčko, ďalším rokom tvojho spievania ti želám všetko dobré, veľa Božích milostí, veľa dobrých nápadov a veľa šikovných spevákov. Káčku prajem minimálne 5-krát toľko, čiže 100. To tu už nebudeme, ale budeme im fandiť zhora. Blahoželáme Káčku! Veľa energie, radosti a Božieho požehnania. Hlavne to Božie požehnanie, aby im dorastli ďalší účastníci a naďalej ďalšie generácie takto fungovali. Takých bratov kapucinov, ako máme teraz. Vždy, stále. Ešte veľa rokov, aby sme to zvládli, aj keď prídu ťažkosti. A aby sme sa navzájom pozbudzovali. Ďalších 20 rokov. Aspoň tak úspešne, ako boli tieto. Aby čím dlhšie spievali a obšťastňovali nás. Všetko najlepšie všetkým, nie len Káčkarom, ale aj kapucínom a všetkým, ktorí nás majú radi a chodia a vydržia nás počúvať. Veľa zdravia a šťastia a ešte veľa koncertov a aby boli takí úžasní ako doteraz. Zanechalo si za sebou také neuveriteľné stopy v ľuďoch a nielen v tých členoch Káčka, ale v celej pezinskej cirkvi. Blahoželám, len tak ďalej. Veľa mladých ľudí, mladej generácie a keď sa podarí, tak aj veľa obratených ľudí, ktorí hľadajú alebo chcú nájsť vieru v Boha. Ja veľa mladých ľudí, veľa ďalších fanúšikov. Prajem Káčku, aby nikdy neprestali spievať na chválu Božiu a na potechu všetkých, aj pre ich radosť. Ale prajem im, aby aspoň tých 20 ďalších sa im tak darilo ako doteraz. Bola by som rada, keby tí, ktorí teraz spievajú, aby ich spievanie neprestalo baviť. Aby mal stále viac spevákov.
prajem veľa, hlavne mladých spevákov. Prajem ešte veľa síl všetkým spevákom a teda hlavne Katke, aby nás vládala teda organizovať a aj s Olgou, aby teda mali dostatok síl a mali ešte stále chuť s nami pracovať. Je to veľmi krásny zbor, veľmi som sa z nich tešila a prajem, aby stále rástli. Tak Kačko je super zbor. Želám im, aby im to vydržalo najmenej ďalších 20 rokov a dúfam, že nám budú aj naďalej takto spríjemňovať sväté omše a celkovo život okolo. A držím palce Kačku ešte ďalších 20 rokov alebo 120 rokov a budem tu s vami. Všetkým súčasným aj bývalým kolegom by som chcel prijať veľa šťastia, veľa ďalších krásnych koncertov, veľa krásnych pesničiek a všetko dobré. Chcem, aby ste sa tu všetci stretli takto o ďalších 20 rokov a možno potom o ďalších 20 rokov, keď Pán Boh dá a to vsio. Bitte.